Ja vás teda opätovne vítam všetkých, pekný večer vám prajem na dnešnom webinári. Ideme si dnes porozprávať o tom, ako zvládnuť citlivé trávenie. Ja to stále hovorím tomu, že citlivé trávenie, pretože pod tým pojmom citlivé trávenie sa skrýva viacero funkčných poruch tráviaceho traktu. Nie je to len syndrom dráždivého čreva, ktorý je mojou takou ľúbeznou témou v rámci mojej špecializácie výživového terapeuta, ale skrýva sa tam napríklad aj syndrom bakteriálneho prerastania a rôzne iné funkčné poruchy tráviaceho traktu, ktoré môžu byť aj v hornej časti, ale aj v dolnej časti. Takže ešte raz vás vítam na dnešnom webinári. Moje meno je Michaela, som výživová špecialistka a pracujem primárne s pacientami, ktorí majú funkčné poruchy tráviaceho traktu. A pomáham im zorientovať sa v probléme, pomáham im nájsť si svoj vlastný životný štýl a upratať si v tom, ako vlastne existujeme a fungujeme. A dnes sa pozrieme na to, čo to vlastne tie funkčné poruchy tráviaceho traktu sú, čo je toto citlivé trávenie a ako by sme mohli definovať syndrom dráždivého čreva, pretože je to taká veľká skupina vecí, alebo teda taká veľká skupina problémov, ktoré vyzerajú všetky rovnako. Mnohé tie ochorenia, alebo teda mnohé tie poruchy tráviaceho traktu, alebo to citlivé trávenie vyzerá veľmi často symptomaticky rovnako ako niektoré ochorenia. A ja vám počas dnešného webináru vysvetlím, prečo je strašne dôležitá diagnostika u lekára a ako rozlíšiť možno chorobu a rozlíšiť funkčnú poruchu, pretože to nie sú rovnaké veci. Takže pohodlne sa posaďte a ja budem chvíľu rozprávať. Čiže povieme si trošku, čo je syndrom dráždivého čreva, čo je IBS. Možno niektorí viete, možno niektorí viete. Skrátka IBS je medzinárodná skrátka pre syndrom dráždivého čreva, ktorá vznikla z anglického slova Irritable Bowel Syndrome. Používa sa veľmi často aj na Slovensku, čiže budete sa stretávať s tou skratkou, aj keď v niektorej literatúre, staršej slovenskej literatúre sa začala používať taká skratka, že SDČ, akože syndrom dráždivého čreva, stretnete sa s tým, ak by ste išli hlbšie a chceli si študovať, ale nie je to úplne ideálne. Medzinárodne sa používa skratka IBS a ja ho budem dneska veľakrát používať. Taktiež budeme používať, alebo povieme si niečo o SIBO, to je syndrom bakteriálneho prerastania, ktoré sú veľmi, veľmi, veľmi na seba naviazané z IBS a najnovšie štúdie nám hovoria, že vlastne nevieme, že či pacienti z IBS najprv mali SIBO a potom mali IBS, alebo najprv mali IBS, potom mali SIBO, alebo ako to vlastne bolo. Čiže je to také prepletené, symptómy vyzerajú rovnako, povieme si, čo sa dá s tým spraviť, ako sa dá pracovať s citlivým trávením, povieme si, prečo ho máte, alebo aké sú príčiny a kedy už treba fakt niečo so sebou robiť. Úplne, že reálne. Preto ste práve tu. Mnohí si myslíte, alebo mnohí dúfate, že vám dneska odpoviem na veľa vašich otázok a ja pevne verím, že vám zodpoviem. A ak by som nezodpovedala, tak na konci bude priestor v čete, alebo prípadne sa mi potom ozvite na môj e-mail. A trošku teda o mne, niektorí z vás ma už poznajú, moje meno je teda ešte raz Michaela a som vlastne IBS pacient, mám sama syndrom dráždivého čreva asi niekedy možno od puberty. To tak nejak postupne som zadefinovávala. A boli obdobia životné, kedy mi bolo lepšie, kedy mi bolo horšie. Nejak som s tým tak nebojovala, lebo som nevedela, držala som všelijaké diety, skúšala som všetko možné. Vtedy tých informácií ešte nebolo veľa, lebo aj keď sa to nezdá, tak ja už som taký starší ročník výroby. A každopádne po narodení druhej céry, mala asi rok a pol, som už mala také stavy, kedy skutočne už to bolo veľmi. Ja mám IBS toho hnačkového typu, pretože povieme si postupne, že IBS má niekoľko druhov. A ja teda som skutočne už trpela, bola som extrémne unavená, moje telo proste nefungovalo, mala som stále hnačky, ktoré neboli už len podmienené len nejakým stresom, ale boli podmienené aj nejakým jedlom. Bolo to taký začarovaný kruh, mnohí určite viete, o čom rozprávam. A potom v podstate tá druhorodená dcéra približne v tom období dostala anafylaktickú reakciu z jedla, z potravín, o ktorej sme my nejak ako keby nevedeli, že má nejakú reálnu potravinovú alergiu. A to bol taký spúšťací moment, kedy som ja vlastne sa pustila do štúdia. Zatiaľ teda to bolo také viac menej amatérske štúdium tej výživy a zistila som, že ma to nesmierne baví a vlastne objavila som riešenie na môj problém, pretože už vtedy bolo veľmi veľa dát
a veľmi veľa možností na liečbu alebo na riešenie syndromu dráždivého čreva. Takže keď som odchádzala s vetou pani doktorky z gastroenterologickej ambulancie, ktorá ma vyšetrila a povedala mi, no mladá pani, vám nič nie je, máte len syndrom dráždivého čreva, vyriešte si to antidepresívami alebo nejakou zmenou životného štýlu, tak si hovorím, že aha, to je možno, že ten pravý moment. Čiže potom som sa následne po tejto informácii pustila do intenzívneho štúdia a v podstate som už pri tom ostala, vzdelávam sa stále už niekoľko rokov. Aktuálne som na dvoch školách. Som na Masarykovej univerzite v Brne, kde prebieha veľmi špecifický európsky projekt profesionál v nutričnej terapii a na Slovenskej zdravotníckej univerzite študujem klinickú a fyziologickú výživu. Predtým som si vyštudovala manažment IBS na viacerých školách, ktoré ponúkali online vzdelávanie niekoľko mesačné, respektíve ročné. Čiže skutočne je to téma, ktorá ma zaujíma, ktorá v podstate sa ďalej obšmieta a dúfam, že už do konca života bude mojou nosnou témou. A teraz, aby ste mi nezaspali, tak poďme sa trošku zahrať. Úplne maličko, nebojte sa, nebude to nič náročné. A či ma počúvate? Pošlite mi do chatu smajlíka. Hneď za tým smajlikom dajte číslo, ako sa dnes cítite. Jednotka je, že cítim sa úplne, že zle. A desiatka je, že dneska mám úplne fantastický deň. A hneď za tým mi napíšte, odkiaľ ste. Poďte na to. Píšte do chatu. A už tam niečo vidím. Píšte. Výborne. Dobrý deň, pán Miroslav. Vy ste tu zase. Super, teším sa. Ďalší fanúšik. Ako sa máte? Dúfam, že dobre. Vyzerá to, že celkom fajn. Sedmička je perfíš. Jo, výborne. Niekto, kto má iPhone, neviem, aké tam je meno, osmička, senica, no super, no tak však veď vám je potom úplne perfektne. Aj zo Stupavy, z Bratislavy, ojojoj, Miška, vy sa nemáte dobre, trojka, ojojoj, asi sa mi zajtra ozvete. Áno, tuto je, tuto. Dobre, super, vítajte. Ježiš, super, lietavská lúčka, to je tu kúsok. Dulov, to vy ste, pani Cibiková, dobrý deň, dobrý večer, OK, dobre. Jej, pán Miroslav mi píše na tých antidepresívach. No, tak to sa teším. No niekedy proste tá liečba, ale možno, že sa k tomu dostaneme, že niekedy, keď budem rozprávať o tej liečbe, niekedy proste si už bez tých antidepresív nepomôžeme. Ale zase dá sa to nejak, aj v Nitri máme z Partizánskeho. Super, vítajte všetci, paráda. Dobre, je tu juh, je tu sever, je tu západ. Výborne, paráda. Dobre, Žilina, Nitra, vítajte, Trnava. OK, Trnava. A to nemáte až také strašné čísla. Kristinka, Peťku, dobre, to dáme. Dneska vám veľa vysvetlím a už bude lepšie. No dobre, super. Tak sme sa trošku zahrali, aby ste mi nepospali, aby som videla, že ste tu a že ma počúvate. Tak, čo si myslíte? Môže byť manažment IBS, respektíve citlivého trávenia pohoda? Čo? Môže byť? Môže. Mám tu niektorých klientov, čiže môžu vám sami povedať, že asi to fakt ide, len to chce možno niekoho, kto vám s tým pomôže, kto vás v tom naviguje. Poďme si urobiť základný prehľad o tom, že čo je ten syndrom dráždivého čreva. A možno postupne pochopiť, prečo hovorím primárne o syndrome dráždivého čreva, pretože všetky ostatné funkčné poruchy tráviaceho traktu sú buď špecifické v niektorej inej časti, ale oni všetky spolu súvisia. A ten primárny problém, ktorý momentálne v podstate riešime alebo vieme, definícia syndromu dráždivého čreva momentálne už sa trošku zmenila, ale momentálne ide o multifaktoriálny problém. To znamená, že do toho vstupuje strašne veľa faktorov. Nie je to len problém tráviaceho traktu. A my si to aj trošku objasníme. A spôsobuje problémy. Tie symptómy mnohí z vás poznáte. Sú to krče, je to nafúkovanie. Sú to také epizódy hnačkové, môžu byť zápchové, môžu sa nám striedať. Môže to byť veľmi nepríjemné také bublinkovanie, behanie takých bubliniek nepríjemných po čreve. Môžu to byť skutočne veľmi silné bolesti, ktoré sa niekedy zdajú až ako keby žlčníkový záchvat. A vo finále je to len nafúkovanie. Sú to len plyny, len v úvodzovkách. Lebo my, ktorí sme si tým zažili alebo prešli tým, tak vieme, že skutočne tie bolesti môžu byť neskutočné. Mám klientov, ktorí sa dokonca v podstate dali odviesť sanitkou, čo ja absolútne chápem, pretože tie bolesti boli skutočne veľmi silné. Ono ide o to, že tým, keď sme dlhodobo v strese a tým, keď sme dlhodobo v nepohodlí,
tak každú bolesť vnímame viac a viac. To znamená, že ak by sme postavili vedľa seba dvoch ľudí a jeden človek by mal dlhodobo akoby chronické ťažkosti, čo my pri syndrome dráždivého čreva máme, a druhý človek by z ničoho nič len tak náhodou by mu prišla taká istá bolesť a boli by tie bolesti trebárs úplne rovnaké, tak ten človek s tou chronickou bolesťou alebo s chronickými ťažkosťami by sa cítil o mnoho horšie ako ten relatívne zdravý a raz za čas mu príde problém. Takže skutočne IBS a respektíve funkčné poruchy tráviaceho traktu vedia veľmi znížiť kvalitu života. Mnohí z vás to určite viete. A prepojenie so syndromom bakteriálneho prerastania je veľmi významné. Liečba je veľmi podobná a najnovšie štúdie hovoria o tom, a najnovšie sledovania hovoria o tom, že my vlastne nevieme, že čo bolo najprv. Ukazuje sa, že viac ako 50% pacientov, ktorí majú diagnostikovaný syndrom dráždivého čreva, majú v určitom momente svojho života aj syndrom bakteriálneho prerastania. Zatiaľ nevieme vedecky úplne presne a jasne odpovedať na otázku, že či bol najprv problém s mikrobiómom, to znamená teoretický syndrom bakteriálneho prerastania, nefunguje nám ten mikrobióm správne, alebo bol najprv syndrom dráždivého čreva a potom vznikol problém s mikrobiomom. Nevieme na toto odpovedať. Momentálne zatiaľ je to všetko vo výskume. Môžem vám povedať, že ak vám teraz niečo rozprávam, niečo vysvetľujem, je možné, že o 3, o 4 mesiace budú veľké novinky. Je strašne veľa výskumov, ktoré sa venujú tomuto problému, ktoré vlastne pracujú na tom. Je veľmi veľa ciest, ktoré sa používajú, alebo veľa spôsobov, ako sa používajú, ktoré sa používajú na manažment syndromu dráždivého čreva. Povieme si dneska o nich určite. Jedno, čo vám môžem poradiť a povedať, a určite vám to chcem povedať, funkčná porucha tráviaceho traktu je pravdepodobne na celý život. To bola jedna z otázok, ktorú ste mi dávali do tých formulárov prihlasovacích, že či už sa mám zmieriť s tým, že je to navždy. Áno. Ale má to svoje obrovské ale. Pretože dokážete sa naučiť a fungovať so svojím syndromom dráždivého čreva v absolútnej symbióze. A sú tam samozrejme nejaké podmienky, ale viete fungovať, viete sa naučiť rešpektovať svoje telo a prvé, čo vám môžem úplne že zásadne odporučiť, je prestať bojovať so svojím telom. Prijať fakt, mám dráždivé črevo, mám citlivé trávenie, je to v poriadku. Nie je to nič zlé, je to niečo, čo sa vyvinulo kvôli niečomu, je tam viacero faktorov, kvôli ktorým sa to mohlo spustiť, ale každopádne je veľmi dôležité zrešpektovať ten stav a povedať si áno, nezomiera sa na to, nie je to žiadne vážne ochorenie, iba mi komplikuje život a znižuje kvalitu života. Preto je strašne dôležité napojiť sa na svoje telo, začať vnímať, čo vám to telo hovorí. Ono veľmi často vám hovorí, čo chce, len my ho tak ako keby nechceme počúvať, lebo však treba ísť do práce, treba ísť tam, treba robiť hento a nepočúvame, čo nám to telo hovorí. A ono nám veľa hovorí. Čiže úplne na začiatok, zmierte sa s tým, že je to vlastne kondícia nášho tela, s ktorou sa dá existovať, ale je tu už navždy. Vy sa rozhodujete o tom, či to bude váš kamarát, alebo budete s ním bojovať. A veľmi dôležité je zapisovať si, písať si denník, či už to bude denník, ktorý vám bude prinášať také tie, že si zapíšete len 2-3 vety, že dnes som sa mal dobre, dnes ma niekto nahneval, cítila som, že mi brucho nefunguje, alebo sa rozpíšete emocionálne. Funguje to veľmi dobre a takisto si budete písať denník, ktorý hovorí o vašich symptómoch, o tom, čo ste jedli a ako sa cítite. Môžete to zakomponovať do jedného denníka, prípadne ak budete spolupracovať s nejakým výživovým terapeutom alebo nutričným terapeutom, tak budete pracovať so špecifickými denníkmi. Možno mnohí ste už to skúšali a viete, ako to vyzerá, kde sa zapisuje to, čo jete, aké máte symptómy, ako máte stolicu a všetko a z toho sa dá strašne veľa vyčítať. Čiže sledujte si reakcie tela, píšte si denník, ak si chcete pomôcť, rešpektujte, že máte syndrom dráždivého čreva. Nehľadajte, prosím, skratku. Neexistuje. Ja viem, že je tu zopár vás, ktorí ste mi už veľakrát písali, chceli ste nejaké kvázi jednoduché riešenie a nefunguje, neexistuje. Je tam určitý princíp, ktorý treba dodržať, treba pochopiť, o čom to celé je, naučiť sa relaxovať, to je jedna z veľmi dôležitých vecí, a pustiť sa do toho. Nečakať na nič. Nenačakáte sa. Vôbec nič sa nenačakáte. Prečo máte to IBS, respektíve funkčné poruchy tráviaceho traktu? Úplne nevieme. Vieme, že pravdepodobne na začiatku niekde mohla byť bakteriálna infekcia tráviaceho traktu
ale nemusela byť. Mohla to byť akákoľvek bakteriálna infekcia alebo nejaký vírus. Každopádne najväčšiu skupinu pacientov zatiaľ na svete, ktorú máme otestovanú a vieme, najväčšiu skupinu tvoria pacienti, ktorí sú po prekonanej bakteriálnej infekcii tráviaceho traktu. Vtedy sa im spustí nejaké ochorenie. Avšak, je tu veľa avšak. Fakt nevieme, skutočne nevieme. Máme nejaké predpoklady, veda pracuje s nejakými hypotézami, ale úplne presne nevieme. Mohla to byť kľudne jednorázová záležitosť a mohla to byť chronická záležitosť. Mohli to byť rôzne ochorenia tráviaceho traktu, ktorých potom následným sprievodným javom bol práve syndrom dráždivého čreva, ktorý sa vyvinul neskôr. Môže to byť dysbióza, ktorá vznikne v hrubom čreve po antibiotickej liečbe. Mám veľmi veľa pacientov a klientov, ktorí za mnou prichádzajú po veľmi silnej liečbe keď sa preliečuje Helicobacter pylori, hej, tam je taká veľmi silná antibiotická terapia, alebo napríklad keď sa rieši borelióza, alebo takéto antibiotické niektoré mykoplazmy, ureaplazmy a podobné chlamydie, ktoré sa vlastne liečia veľmi silnou antibiotickou liečbou. Čiže tam sa predpokladá, že nejaký vplyv má dysbióza na ten stav a na rozvinutie syndromu dráždivého čreva, respektíve funkčných poruch tráviaceho traktu, pretože vlastne my vieme, že to nejako koreluje, ale nevieme zatiaľ ako. Ten mechanizmus nepoznáme. Ďalšou veľmi, veľmi, veľmi významnou skupinou, a to teraz veľa ľudí, teraz budete si tak pokývkavať hlavou, je chronický stres. Naše telo je adaptabilné, ono sa vždycky prispôsobí. Čiže veľmi často sa stretávam s klientami, ktorí mi povedia, že ale veď ja ten stres už mám tak nejak pod kontrolou. Bohužiaľ, ja som taká istá. Častokrát ten stres my máme niekde na nejakej úrovni, my ho máme pomerne vysoko, len tým, že naše telo chce prežiť a ono vlastne sa snaží hľadať také optimálne podmienky na existovanie, tak sa dostávame do situácie, kedy my vlastne úplne reálne nevieme odsledovať tú úroveň toho stresu, nevieme si ju priznať. My si myslíme, že ale mám to tak celkom pod kontrolou, ale opäť, keby sme dali vzorku zdravého človeka a vystavili by sme ho napríklad na 3 dní takému stresu, ako človek, ktorý je v chronickom strese, tak ten zdravý človek sa nám zrúti. Povie, dosť, nevládzem. Kdežto ľudia, ktorí sú v chronickom strese, tak skutočne tú laťku vnímania toho stresu majú veľmi výrazne posunutú. Čiže oni povedia, v pohode, že nemám to až také zle. Toto je veľký problém. Veľmi často po nejakom čase, a to sa ma veľakrát pýtajú ľudia, že a z ničoho nič sa mi to rozbehlo. Toto je presne. My máme chronický stres, máme a potom zrazu, že spuk a sa to rozbehne všetko. A toto je veľký problém pri chronickom strese. My skutočne nevieme, kedy nastane ten bod zlomu, kedy sa to celé spustí. Čiže treba si niekedy aj tak sám pre seba porozmýšľať a povedať si, možno som to prešvihol. No a čo je úplne najzaujímavejšou a takou pomerne novou teóriou, ktorá sa ukazuje ako úplne efektívna teória alebo veľmi, veľmi akceptovateľná, tak momentálne sa veľmi, veľmi veľa výskumu a veľmi veľa informácií točí okolo hypersenzitívneho nervového systému. A to bola jedna z otázok, ktorú sa ma tam pýtal niekto u vás medzi vami, že aký je súvis medzi syndromom dráždivého čreva a extrasystólmi. Extrasystóly je kardiovaskulárna komplikácia, to znamená, vaše srdiečko funguje v princípe akoby kvázi arytmie, ale nie je to taká chorobná arytmia, ale je to arytmia, ktorá je vlastne vyprovokovaná hypersenzitívnym nervovým systémom. A toto je jedna z takých najdôležitejších vecí, ktoré budem veľmi rada, ak si zoberiete z tohto nášho webináru, že skutočne najväčší problém, ktorý sa ukazuje vo vedeckej obci v spojitosti s funkčnými poruchami tráviaceho traktu, práve súvisí s hypersenzitívnym nervovým systémom. Keď váš nervový systém je extrémne citlivý, veľmi citlivý, a opäť vrátime sa k bodu 2, my si to už nevnímame, my si to už nevieme uvedomiť, že ho máme taký, pretože máme tú úroveň toho stresu a akceptácie stresu alebo vnímania stresu máme veľmi vysoko posunutú. Čiže my veľmi často nevnímame ani náš nervový systém. Avšak ukazuje sa pri liečbe aj pri vlastne manažmente funkčných poruch tráviaceho traktu, ukazuje sa ako jedna z najefektívnejších, absolútne najefektívnejších ciest práve zamakať na upokojení hypersenzitívneho nervového systému. A keď toto dostanete pod kontrolu a dáte si do poriadku nervový systém, potom zrazu funkčné poruchy tráviaceho traktu, funkčné poruchy napríklad kardiovaskulárneho systému a iných systémov sa upokoja. Toto sa ukazuje ako jeden z najväčších momentálnych problémov, pretože
podľa minuloročného sčítania sa používa číslo okolo 35% populácie sveta, celej Zemegule, ktorí trpia na nejakú funkčnú poruchu tráviaceho traktu, čiže majú IBS-ko, SIBO, majú možno syndrom, tam sú také tie ZIPSy a kadejaké syndromy, ktoré v podstate, aby ste rozumeli tomu rozdielu medzi syndromom a ochorením. Syndrom je vlastne niečo, čo sa zatiaľ momentálne nedá vyšetriť nejakým biomarkerom, hej, že by vám zobrali krv alebo kúsok zo stolice alebo niečo a vyšetrili by vám, že máte problém. Je to všetko, syndrom znamená kombinácia viacerých symptómov. A je strašne dôležité, aby ste mali vyšetrené všetky, všetky podmienky, ktoré by mohli viesť k ochoreniu. Pretože veľmi veľa ochorení tráviaceho traktu, respektíve iných ochorení, keď sa už bavíme aj o tom kardiovaskulárnom systéme, áno, má to súvislosť, má to obrovskú súvislosť, súvisí to s nervovým systémom, avšak je veľmi dôležité, aby ste mali vyšetrené to srdce a aby ste mali jednoznačnú diagnózu od kardiológa, že skutočne sú to také tie akoby len nepríjemné extrasystoly, ale nie je to žiadna forma choroby, ochorenia. Čiže to je veľký rozdiel. Hej, máme syndrom, ktorý je zhluk symptómov a je to niečo, čo nám veľmi komplikuje kvalitu života, ale neumiera sa na to. A potom máme ochorenia a preto je veľmi, veľmi dôležité, aby ste sa, ak ste ešte nezabsolvovali vyšetrenia, dali vyšetriť. Aby ste skutočne zabsolvovali najprv lekárske vyšetrenia a potom začali riešiť svoje problémy. V ideálnom svete by každý gastroenterológ mal mať pri sebe nutričného terapeuta, ktorý sa vyzná a vie klientov niekde navigovať. To sme v ideálnom svete. Nutriční terapeuti vlastne na Slovensku ešte veľmi ako profesia neexistujú, ale bude sa to meniť, dúfame všetci. Čiže úplne najzásadnejším, najväčším problémom je práve hypersenzitívny nervový systém. My nevieme prečo. Zase to súvisí s možnou dysbiózou v mikrobiome, súvisí to s ochorením, súvisí to s nejakou antibiotickou liečbou. Čiže je to veľmi, veľmi, veľmi ešte také v plienkách, ale jednoznačne teraz celý svet výživársky a celý svet vlastne, ktorý sa venuje funkčným poruchám tráviaceho traktu, smeruje práve k tomu nervovému systému a ukazuje sa to ako skutočne jedna z najefektívnejších možností na terapiu. Ako môžete riešiť svoje citlivé trávenie? Už som to povedala, neexistuje žiadna zázračná tabletka, žiadny suplement, žiadny výživový doplnok, žiadna injekcia, nič. Existuje súbor viacerých postupov, ktoré sa štandardne používajú. Na to máte mňa, na to máte mojich kolegov, ktorí sa tomu venujú, aby sme vám ušili na mieru tú terapiu. Momentálne neexistuje a je to správne, pretože každé telo je iné, ale neexistuje taký ten unifikovaný spôsob a ak to niekto propaguje alebo niekto vám povedal, že urobte to tak, nájdete si na internete zoznamy a používajte to, nie je to správne. Potrebujete to upraviť na svoj životný štýl, pretože je úplne niečo iné, keď budeme veľmi aktívny majiteľ firmy, ktorý je veľmi, veľmi časovo zaťažený a ten by teraz mal sa riadiť niečím, čo mu vôbec nevyhovuje a čo nedokáže zakomponovať do svojho životného štýlu. A potom tu máme napríklad mamičku na materskej, ktorá má čas, môže sa venovať sama sebe, no nemá až tak úplne čas, hej, teraz všetky ste ma odhejtovali, ja som tiež toho času nemala veľa, ale skôr ste v pozícii, že viete si navariť, lebo ste s tým dieťaťom doma, je to komfortnejšie, hej. Kdežto možno ten majiteľ tej firmy alebo nejaký veľmi úspešný podnikateľ alebo vedúci nejakej veľkej spoločnosti, je to pre neho veľmi komplikované riešiť každé jedno sústo, každú jednu vec, hej, dostať sa do pohody. Čiže je veľmi dôležité zaakceptovať, mám problém a chcem to vyriešiť, ale to riešenie má byť ušité na moje potreby. Z úplne zásadných a takých najefektívnejších a najfunkčnejších vecí, ktoré sa používajú a ktoré sú zavedené a ktoré s mnohými z vás som už absolvovala, respektíve na nich pracujeme. Ako prvý najefektívnejší sa ukazuje low FODMAP protokol. To je veľmi špecifický dietný protokol, ktorý nám upravuje stravu, upravuje nám to, čo jeme, ale má svoje zásady. Je to dietný protokol, nie je to dieta ako taká. Takže bacha na to. Je to dietný protokol, ktorý nás usmerňuje, má 3 fázy a nás usmerňuje v tom, čo je náš problém. Čiže v prvej fáze, v eliminačnej fáze, potrebujeme ísť do toho dietného režimu, ktorý je taký, nazvime to, že ľahučko obmedzujúci, ale ja to skôr vysvetlím klientom. Pozrite sa na to, že veľa tých vecí síce nesmiete, ale môžeme ich nahradiť niečím iným. Čiže ten jedálniček by mal byť veľmi pestrý, mal by byť veľmi
fajn, mal by byť uspôsobený tomu, čo vám chutí, čo vám nechutí, aj keď niekedy je to boj, lebo keď mám niekedy klienta, ktorý mi z 10 zelenín, ktoré sú kvázi povolené, tak mi povie na 8, že ich nebude jesť, tak potom je to také. A potom sa sťažuje, že no ale je to veľmi, je to také veľmi obmedzujúce ten jedálniček, tak potom niekedy sa snažím tým ľuďom vysvetliť, že skúste si nájsť cestu aj k veciam, ktoré možno ste úplne dovtedy nemali radi. Čiže eliminačná fáza mala by trvať niekde medzi 2 a 6 týždňami. A zase odpovedám na otázku, ktorú ste mi dávali v tých formulároch. A low FODMAP protokol ako taký by celý mal trvať 3 mesiace, prvá fáza 2, maximálne 6 týždňov. Malo by to, low FODMAP protokol má patriť, alebo mali by ste ho robiť s niekým, kto sa mu fakt rozumie. Ublížite si. Opäť odpovedám na otázku, ktorú ste mi tam niekto položili. Ak chudnete pri low FODMAP protokole, nie je to správne. Nemali by ste chudnúť. Mám tu klientku, ktorá môže teraz kývať hlavkou, že skutočne dobre sme nastavili celý ten protokol a skutočne začala priberať. Hej, každý krát, čo sa stretneme, kilečko, 2, 3, 4, 5 navyše. Nie je to dobre. Ak to robíte sám, alebo ak to robíte sama a chudnete, necítite sa dobre, ste stále unavení, nie je to správne namiešaný ten low FODMAP protokol. V druhej fáze, po tej eliminácii, nasleduje tá úplne najdôležitejšia a veľmi často alebo mnohí z vás, ktorí akože idete nejakým low FODMAP protokolom, tú druhú fázu vynecháte, respektíve ho nespravíte. A tá je tá úplne najdôležitejšia. Pretože počas tej druhej fázy celého low FODMAP protokolu vy zistíte, čo je váš problém. Skúšate, zavádzate naspäť jednotlivé skupiny a dostávate sa do stavu, kedy vlastne vaše telo začne vám hovoriť, čo sa s ním deje. A mnohí viete, mnohí možno neviete, FODMAP znamená fermentovateľné typy sacharidov, ktoré prirodzene v našom organizme fermentujú. Je to normálne, je to prirodzené. Z nejakého dôvodu, my nevieme zatiaľ, veda úplne nevie prečo, ale práve tieto FODMAPy fermentujú viac pri ľuďoch s citlivým trávením. A my nevieme zatiaľ prečo. To znamená, že keď zase postavíme zdravého človeka a dáme mu zjesť fazulu, ktorá obsahuje galaktoligosacharidy a postavíme tu človeka s nejakou funkčnou poruchou tráviaceho traktu, tak s veľkou pravdepodobnosťou ten zdravý človek vie, že zjedol fazulu, lebo trošku poprtka, avšak ten človek s citlivým trávením môže 3-4 dní, aj 5 dní z toho umierať. Hej, čiže to je obrovský rozdiel. Tieto FODMAPsy sa nachádzajú vo veľmi veľa veciach, vo veľmi veľa potravinách. Sú to úplne prirodzené súčasti. Nedá sa akoby, a nie je správne si úplne všetky odstrániť z jedálnička. Nie. Potom by ste skutočne jedli strašne málo vecí. No a posledná informácia, posledná fáza, tá tretia, je už postavená na tej personalizácii. To znamená, že máte nejaké výsledky, zistili ste v tej druhej fáze, v tej retroindukčnej, ste zistili, že čo presne vám robí zle. Mne napríklad nerobí dobre laktóza, nerobí mi dobre manitol ani galaktoligosacharidy. Čiže naučila som sa postupne, ktoré potraviny obsahujú ktorý FODMAP a tie som nejakým spôsobom odlimitovala. To znamená, že jem ich, ale v menšom množstve, respektíve v množstve, ktoré som si ja vyskúšala sama na sebe, že tolerujem. Takže mám ich v jedálničku, to znamená, môj jedálniček je veľmi pestrý, skutočne tí, ktorí ma sledujete na sieťach, tak viete, že ja mám rada jedlo a veľa rada jem, takže nie som ten typ, že by som si nedopriala, ale skutočne jem, avšak ak je to nejaká potravina, z ktorej viem, že budem mať problémy, tak jej jem menej. No a veľmi dôležité, a teraz najnovšie sledovania hovoria o tom, že možno do guidelinov, do odporúčaní, do všeobecných odporúčaní na liečbu IBS, tak ako aj SIBO, sa zakomponuje antibiotická liečba. A ja viem, že mnohí ste sa ma na to aj pýtali a veľmi často sa ma na to pýtate. Keď mi je diagnostikované SIBO, musím užívať antibiotika? Musíte. Tam neexistuje iná liečba. Momentálne vieme iba o tom, alebo vieme, že syndrom bakteriálneho prerastania, respektíve ukazuje sa v tých štúdiách, že táto kombinácia liečba antibiotická plus low FODMAP protokol boli veľmi vysoko efektívne aj pri kvázi akoby len čistom IBS. Toto sú veľmi nové informácie, ktoré momentálne letia v našom vyživárskom svete, ale zatiaľ v rámci všeobecných doporučení sa iba SIBO, ako syndrom bakteriálneho prerastania, ukazuje ako ten, ktorý vlastne by sa mal používať tento protokol antibiotika plus low FODMAP protokol. Ak vám to nefunguje,
že aj ste užívali, hej, takú tiež otázku som tam mala, aj som užívala antibiotika, aj som vlastne nedosiahla ten efekt, ktorý som chcela, lebo proste aj mala som low FODMAP protokol a nefungovalo to. Tam väčšinou bola niekde chyba. Buď ten low FODMAP protokol nebol spravený správne, alebo antibiotická liečba nebola nastavená dostatočne. To tiež môže byť jeden z problémov, ale to už treba individuálne poriešiť. Veľmi nechceným, ale veľmi efektívnym spôsobom, ako sa dá pomôcť pri funkčnej poruche tráviaceho traktu, je zmena celého životného štýlu. Čiže uspôsobenie všetkého, hej, spánkového režimu, princípov jedenia, skladby jedál, pohybu, športu ako takého. Strašne veľa faktorov, ako sme si na začiatku povedali, multifaktoriálny problém, tam veľmi veľa faktorov, ktoré vlastne zasahujú do toho, aby sa naše telo začalo cítiť lepšie. Pretože, ak si pamätáte, potrebujeme primárne upokojovať nervový systém. A nervový systém upokojíme, keď ho nebudeme stresovať. To znamená žiadne fastingy, žiadne intermittent fastingy, hej, ako sa stretávam často s tým, alebo už večer nevečeriam, lebo chcem chudnúť. Nie. Toto sú všetko veci, ktoré by ste potrebovali zmaknúť s niekým, kto sa tomu rozumie, kto vám to dobre nastaví, kto bude presne pracovať na tom, aby ste sa vlastne cítili výrazne lepšie, ale malo by to byť ušité na váš život a preto životný štýl. Dobre? Čiže na to si pamätajte, každý to máte ináč. Principiálne použijú sa rôzne techniky, ale malo by to byť ušité na vaše potreby a požiadavky. No a takisto jednou z veľmi významných, a začalo sa to používať veľmi veľa vo svete, len ešte nie sú vyškolení terapeuti na to, mali by to byť psychoterapeuti a je to hypnoterapia. Možno niektorí ste používali online aplikáciu Nerva. To je aplikácia, ktorá dostala tento rok veľmi veľa ocenení, pretože skutočne funguje nielen na funkčné poruchy tráviaceho traktu, ale funguje aj ako pre psychiatrických pacientov na upokojenie. Sú to vlastne princípy, ktoré sa už veľmi veľa rokov používajú v rámci rôznych terapeutických postupov, upokojovania, ale primárne táto aplikácia Nerva funguje v princípe také akoby, nazvime to, že polohypnoterapie. Nie je to úplná hypnoterapia, ale vlastne je to spôsob, ako upokojiť celý váš nervový systém a naučiť vás relaxovať, naučiť vás meditovať. Je to fantastická aplikácia a ja ho teda používam a dlho som ho používal a mnohí moji klienti ho používajú. Jediný zádrhel tam je iba po anglicky zatiaľ. Nie je v žiadnom dostupnom našom jazyku. Momentálne my sme tak malý trh, že pre nich sa to neoplatí. Ale už som im asi 3-krát písala, že by som im to preložila aj narozprávala, alebo niekoho zohnala, tak možno raz sa nám to podarí. Ale keď to budú robiť, tak skôr si myslím, že pre český trh ten je trošku väčší. Čiže máme vlastne v podstate také tri základné cesty, ktorými sa vieme vydať. A pri všetkých funkčných poruchách tráviaceho traktu sa používajú dietné úpravy. Vždy. Hej, čiže na to pamätajte, vždy tam bude nejaká forma liečebnej výživy, ktorá bude uspôsobená pre vás. A toto je taký slajd, ktorý som si pripravovala pre vás, že kedy skutočne začať niečo robiť. A ideálne hneď, keď vám je diagnostikovaný problém. Nečakať, neriadiť sa takým tým papierom A4, ktorú vám dajú. Veľmi často to vydávam, že prídu pacienti za mnou po niekoľko rokoch trápenia a povedia mi, že no áno, oni mi to diagnostikovali, dali mi do ruky papier, ja som sa nejak snažila, ale proste to úplne nešlo. Pretože čím dlhšie budete v tom nekomforte, tak ako som vám už vysvetľovala, to telo sa prispôsobí. To znamená, že veľmi veľa vecí vy už prestanete vnímať. Vy sa prispôsobíte tým problémom a mám veľmi často ľudí, ktorými pracujem, ktorí nevychádzajú z domu, pretože sa necítia komfortne. Boja sa. Alebo nejedia. Teraz tento týždeň som mala konzultáciu s jednou strašne zlatou mladou mamičkou, ktorá mi povedala, ja radšej do poludnia nejem, pretože keď viem, že začnem jesť, tak mi bude zle. Chcem ísť s cerkou na ihrisko, čiže nejem. Ono to nie je dobré. Vysvetlili sme si, prečo to je, čo sa s ňou deje, musíme to zastabilizovať. Hej? Čiže nie je to správne. Takže takéto tie dlhodobé nerešpektovania, a zase odpovedám na otázku, ktorú ste mi tam dali. Hej, tam sa ma niekto pýtal, že či neriešené IBS môže do budúcnosti priniesť komplikácie. Môže. A veľmi veľké. Primárne na kvalite života. A to nechcete. Chcete žiť normálne, chcete proste cestovať, chcete chodiť do sveta, chcete ísť do reštaurácie s kamarátmi, chcete na rodinné oslavy, chcete mať priateľov, manželov, chcete mať deti. Zase odpovedám na otázku. Áno, funkčné poruchy tráviaceho traktu môžu veľmi významne ovplyvniť plodnosť ženy, ale aj muža. Hej?
IBS-ko je viacej problém, a respektíve funkčné poruchy tráviaceho traktu viacej percentuálne sú problémom žien, aj keď paradoxne na Slovensku viacej mám, alebo viac ma oslovujú muži. Ja to chápem a je to úplne prirodzené našej spoločnosti. My ženy sme také trpiteľky v úvodzovkách, hej, že my skôr sa vieme prispôsobiť a ženské telo sa ukazuje fyziologicky, že je také prispôsobivejšie na nekomfort a preto tie ženy to tak ako keby, a tak však ja to už mám 10-15 rokov. Hej, že to tak ako keby neriešia. Nedávno robím takú šnúru seminárov pre jednu veľkú fabriku, keď som tam rozprávala o zápche, aké to je vlastne, že zápcha nie je správna, tak niektoré tie ženy, že ale veď ja to mám celý život, že to môže byť aj inak. To nie je správne. Ani zápcha, ani hnačka, ani striedajúce sa hnačka so zápchou. Nie je to správne. Nie, nemá to byť. Hej, má byť normálna formovaná stolica, jeden, dva, maximálne trikrát za deň, ideálne teda, ktorá proste je úplne neobťažujúca. A ak jedlo rovná sa pre vás bolesť, začnite to riešiť. Ak jedlo rovná sa hnačka alebo zápcha, začnite to riešiť. Ak máte úzkosti z jedla alebo z toho, čo sa vám deje s trávením, ak máte nespavosť, strach, frustráciu, ak sa skutočne necítite dobre, začnite to riešiť. Prvá cesta je k lekárovi. Vždy najprv potrebujete diagnostiku. Mnohí možno, že tu sú, možno niektorí aj už ma nepozerajú, nesledujú, lebo keďže buď nemali vôbec žiadne vyšetrenia a ja som ich odmietla prijať ako pacientov, ako klientov, alebo proste mali nedokončené. Ja som im povedala, treba to dokončiť, dotiahnuť do konca, pretože skutočne, tak ako som pred chvíľkou povedala, niektoré ochorenia, to znamená, že fakt reálne ochorenia tráviaceho traktu, medzi ktoré napríklad patria idiopatické zápaly, to sú ulcerózna kolitida, alebo Crohnova choroba, alebo nejaké nešpecifické zápalové ochorenia. Toto už nie je sranda. Áno, pri týchto ochoreniach veľmi často sa stáva, a to sú zase ďalšie výsledky, a to bola zase ďalšia otázka, v tom, čo ste sa ma pýtali, áno, je tam veľmi veľa možností, alebo je tam veľmi veľa prepojení so citlivým trávením. Po nejakom čase môže vzniknúť syndrom dráždivého čreva. Avšak úplne na začiatku potrebujeme mať jasnú diagnózu. Že vám nič nie je, že odchádzate od lekára síce frustrovaní, že vám nič nie je, ale na druhej strane si tak vydýchnete, že nezomieram, mám len nejaký syndrom, ale je to veľmi nepríjemné, treba to riešiť. Čiže ak skutočne cítite takú chronickú únavu, ktorá je spojená s tým, že stále mám hnáčky, necítim sa dobre, alebo stále mám zápchu, neviem 4-5 dní ísť na toaletu, nie je to dobre, začnite to riešiť. A ak skutočne pociťujete taký ten fakt, že takúto frustráciu a úzkosť, výjsť z domu, lebo čo bude? Kde nájdem toaletu? Čo bude? Ako ma bude bolieť brucho? Začnite to riešiť. Máme aj také red flags, ktoré nás upozorňujú, že niečo fakt nie je v poriadku. A ak cítite tieto symptómy, o ktorých sme sa bavili, hej, náfukovania a všetky tieto veci, ale k tomu máte krv v stolici alebo krvácate z konečníka, rovná cesta k lekárovi. Bez čakania. Dobre? Môžu byť za tým rôzne problémy. Povieme si 3 také základné. Môžu to byť práve tieto IBD ochorenia, Crohnova choroba, ulcerózna kolitida, alebo to môžu byť len v úvodzovkách hemoroidy, ktorí vedia robiť veľký problém. A ďalším red flagom sú bolesti, ktoré vás zobudia v noci. Hej, bolesti brucha, ktorými sa zobudíte. A väčšinou sú to veľmi silné bolesti. Z ničoho nič, vy sa na ne zobudíte. Alebo to môže byť stolica počas noci. Hej, že zrazu sa o 2:00 v noci zobudíte a zrazu vám treba ísť na toaletu urgentne. Nie je to správne. Nemalo by to takto byť. A ak máte teplotu, môže to byť aj taká 37,1, 2, stále, dookola, opakujúca sa, alebo možno nejaké epizódy. Nie je to správne. Patrí to do rúk lekárovi, určite to nepodcente, choďte čo najskôr na vyšetrenie. No a poďme si teda povedať, že ako sa môžete dostať do poriadku do Vianoc. Skutočne to ide, pretože ak teraz nabehnete na celý ten režim a na celý začnete na tom pracovať, aby ste si zmenili svoj životný štýl, jedálniček, začali rešpektovať váš problém, tak skutočne do tých Vianoc sa to dá. Ja mám pre vás niekoľko možností, niekoľko riešení, ktoré ponúkam pre mojich klientov a dovolila som si ich na koniec prezentácie odprezentovať a ukázať, aby ste vlastne všetci videli, že čo mám v ponuke. A mám jeden taký veľmi veľký kurz, alebo taký veľký balíček, 3-mesačný, ktorý je v podstate pre všetkých so syndromom dráždivého čreva, so SIBom vhodný alebo inými funkčnými poruchami tráviaceho traktu. Je to veľmi komplexná vec, kde 3, niekedy aj trošku dlhšie, aj 4 mesiace, ale veľmi záleží od prístupu klienta. Ja to tak úplne
nerobím, že iba 3 mesiace, ale robím vám to tak, aby som toho klienta dostala vlastne do poriadku. Čiže snažím sa to ukončiť do tých 4 mesiacov. A máte tam mňa, máte tam z mojej strany podporu, máme konzultácie podľa potreby, vždy, keď vidím, že potrebujete, alebo vy potrebujete, vy máte potrebu so mnou komu konzultovať, som k dispozícii, vieme sa vždy dohodnúť flexibilne na termíne konzultácie. Máte tam obrovskú podporu v takom mojom veľkom online svete, kde mám vytvorený podporný kurz alebo podporný režim pre mojich klientov. Máte tam veľa prednášok, máte tam veľa napísaných článkov, sú tam rôzne kvízy. Je to taký vlastne online svet, v ktorom si viete hocikedy nájsť odpoveď na mnohé svoje otázky, čiže vás tam podporujem. V podstate fungujeme cez aplikáciu Monash FODMAP, cez ktorú mi píšete denník, zaznamenávate si, komunikujeme. Je to také veľmi individuálne, veľmi flexibilné, vždy sa prispôsobujem, keď môžete iba večer, tak máme večer stretnutia, keď môžete iba skoro ráno, možno niektorí cez víkend. Hej, je to veľmi flexibilná vec, kde sa všetko dozviete od A do Z. Skutočne dám vás do poriadku, alebo teda urobím všetko preto, aby som vás dala do poriadku. A ak sa stane, nestáva sa mi to často, ale stane sa, že na začiatku pacient vchádzal do tohto môjho balíka s nejakými predikciami, s nejakou diagnózou a vo finále sa ukázalo, že niektoré tie postupy nám nefungovali a ukázalo sa, že je tam možno iné ochorenie, tak sme sa vždy dohodli flexibilne, poslala som pacienta, alebo teda klienta k lekárovi, možno som mu niekedy aj pomohla vybaviť toho lekára a už sme potom pracovali na tom reálnom probléme. Čiže toto je jeden z tých, dá sa povedať, najkomplexnejších balíkov, ktoré používam v rámci mojich služieb. A učíme sa, nejak by tam vypadli sluchatka, dobre, už by to malo ísť. A pre koho je určený tento kurz, alebo teda tento balík trojmesačný, ak máte SIBO, ak máte IBS, ak máte funkčnú poruchu tráviaceho traktu a skutočne chcete ísť do toho na 100%. A to znamená, že ma budete počúvať a nebudete si stavať hlavu podľa seba. A viem vám ponúknuť platbu na 2 splátky a takou maličkou podmienkou je, že viete trošku variť. Nemusí to byť nič extra, ale viete si ísť nakúpiť a viete urobiť zo pár jednoduchých receptov. Lebo to už sa mi stalo párkrát, že ale to budete musieť urobiť za mňa. No, to ja neurobím. Ako rada by som, ale nedá sa úplne. A potom druhú vlastne ponuku, ktorú mám, je skôr pre takých tých introvertov, ktorým sa nechce so mnou komunikovať a stretávať. A mám vlastne online platformu, kde si vlastne idete krok po kroku sami s rôznymi článkami, s nejakými prednáškami, kvízami a vlastne prechádzate si celým low FODMAP protokolom a celým manažmentom IBS a respektíve funkčných poruch tráviaceho traktu, čiže máte tam všetky dostupné informácie, ktoré sú tam narozprávané prednášky, sú tam nejaké články, máte tam skutočne veľmi veľa podporných materiálov a vy si idete podľa vlastného tempa, tak ako vám vyhovuje. Čiže toto je taká, hovorím, skôr verzia pre introvertov, ktorí sa nechcú so mnou stretávať a môžete si to robiť, koľko chcete. Hej, je to na vás, ako vám to vlastne vyhovuje. Čiže je to také veľmi individuálne pre vás samých. A samozrejme, aj pokiaľ si objednáte túto možnosť spolupráce, určite vždy vám vyjdem v ústretí, ak si budete potrebovať niečo odkonzultovať, vždy si nastavíme nejakú výhodnejšiu cenu tej konzultácie. Pre koho je táto forma určená, hovorím, tam je jediný rozdiel je v tom, že sa vlastne nevidíme. Hej, pri tom prvom veľkom balíku sa vidíme veľa, ja vás tak trošku naháňam a tak vás trošku ako keby sa snažím niekam posúvať a pri tomto druhom si skôr idete svojim vlastným tempom, ale podmienky sú úplne rovnaké. Diagnostikované SIBO, alebo IBS, alebo ZIPS, alebo nejaká iná funkčná porucha tráviaceho traktu a bol vám doporučený low FODMAP protokol a vlastne manažment IBS. Táto verzia online kurzu stojí 199, zabudla som povedať, ten veľký balík stojí 599. Mám e-booky, mnohí ste už ich videli. Tie e-booky mám rozdelené na management IBS, potom je tam sprievodca SIBO a mám takú 50 receptovú knihu, kde sú recepty v rámci v princípoch low FODMAP protokolu tej eliminačnej fázy, čiže sú vhodné skutočne pre všetky. Každý tento e-book je za 19,90. No a čo mám úplnú novinku. Ste úplne prví, ktorí vlastne o tom teraz počujete. Ja to zajtra začínam promovať na všetkých sieťach. Pripravila som si, pretože som mala strašne veľa dopytov od ľudí a nejak som sa na to necítila, ale už som si povedala, že po 2 rokoch teda už idem do toho, tak pripravila som si veľmi unikátny workshopík,
u mňa v mojej kuchyni, kde vlastne si spolu uvaríme jedno menu obedové v princípoch Low FODMAP protokolu. A bude to taký skutočne zážitkový workshop, ktorý ja som si zažila sama na vlastnej koži, keď som ja bola účastníčkou podobného workshopu a bolo to úplne fantastické a skvelé. A mám pre vás pripravenú vlastne od 10. do približne 2. 3. Mám pre vás pripravené nielen varenie, ale aj veľmi veľa informácií, kde vás zaedukujem k celému problému IBS, syndromu dráždivého čreva, SIBA a všetkých týchto funkčných poruch tráviaceho traktu. Budeme sa určite baviť aj o HIT, ale histaminová intolerancia, viem, že ste sa mnohí na to pýtali, je trošku taká iná, ale to principiálne viem, samozrejme, ak by bola požiadavka, viem to uspôsobiť. A budeme si vlastne robiť štvorchodový obed. To znamená, spravíme si predjedlo, polievku, hlavné jedlo, dezert a mám pre vás pripravené aj také malé prekvapenie nakoniec. A bude sa to konať 15. decembra, dátum je fixný. A bude to u mňa v kuchyni v Kisuckom Novom Meste, nebojte, mám veľkú kuchyňu, bude to pohodlné. A bude to približne, teda začneme o 10. a skončíme niekedy medzi 2. a 3. A cena je 150 eur na jednu osobu. Jediné, čo je na tomto také fixné, veľmi fixné, je termín a množstvo ľudí. A zmestí sa mi tu iba 6 ľudí komfortne, tak aby som sa každému vedela individuálne venovať. Čiže ak máte o niečo takéto záujem, dajte mi vedieť. A zajtra to začínam promovať, malo by to byť už aj na webe dostupné na zakúpenie, bude tam limitácia iba 6 ľudí a viem už o 3, ktorí si to rezervovali vopred. Ale každopádne je to niečo nové, ja sa na to neskutočne teším, pretože strašne rada sa stretávam s novými ľuďmi a mám takú veľmi peknú predstavu o tom, ako to bude vyzerať, tak dúfam, že sa mi to podarí. Takže zážitkové varenie v mojej kuchyni bude niečo úplne nové a ak sa to podarí, tak to budem robiť častejšie, pretože častokrát ľudia mi dávajú taký feedback, že by sa to chceli naučiť, ale že niekedy im to nejde a podobne. Možno, že zakomponujem niekedy aj kváskovanie, čo je také dosť komplikované, ale pre nás aj IBS-karov veľmi, veľmi fajn vec v rámci našich problémov a našich fermentačných ťažkostí. A nakoniec ja som úplne šťastná, že ste ma dokonca dokázali počúvať. Ja som to samozrejme pretiahla, lebo hovorím, že ja neviem rozprávať krátko. Tu sú moje kontakty, som aktívna na Facebooku, na Instagrame a takisto na LinkedIne, na profesnom, tam je to trošku také iné, ak niekto poznáte LinkedIn, ale na Instagrame som veľmi aktívna, ten Instagram skutočne mám veľmi rada. Vyhovuje mi tá platforma a na Facebooku buď ma nájdete pod môjim menom, alebo mnohí z vás ste aj zo skupiny IBS, syndrom dráždivého čreva. Čiže kľudne tam pokračujte, budem tam stále aktívna. No a poďme na to. Pýtajte sa, možno mi tu už niečo pípkalo. Ja som sa pokúsila zakomponovať odpovede na všetky otázky alebo na gro otázok, ktoré ste mi dávali do tých formulárov prihlasovacích, do celej tej prednášky. Čiže už vlastne nemusíme sa tomu venovať, ale môžeme si pozrieť nejaké otázky. Dobre, super, tak poďme tuto prvé. Michaela sa pýta. Raz mi nepomohol Normix a druhýkrát, ako mi ho nastavil gastro, som mala také krče 6 hodín po 2 tabletkách, že som nemohla pokračovať ďalej v Normixe. Môžete byť alergická na tú účinnú látku alebo na niektoré to plnidlo. Toto je taká veľmi špecifická vec a neviem, že či ten lekár sa k tomu vyjadril. Neexistuje zatiaľ iný výrobca, existuje len jeden liek s touto účinnou látkou na trhu, momentálne celosvetovo. To znamená, že ak tam bol nejaký problém, ak ste mala SIBO a chcel ho riešiť lekár, tak riešil ho správne a tie 2 tablety, neviem, ako ste mala postavenú tú. A ak to prvýkrát, že kvázi vám nepomohlo, tak asi nebola úplne správne zvolená liečba a možno bola slabá. Neviem sa k tomu vyjadriť, len tak teoreticky hovorím. A ak druhýkrát ste cítila ťažkosti alebo teda takéto problémy, ja by som možno, že sa vrátila k tomu lekárovi, skúsila to dodiagnostikovať, možno alergológa do toho zapojiť, či tam nebola nejaká alergia, alebo možno skúsiť nejaké iné. Aj keď bez tej liečby, ak tam je SIBO, no bude to ťažšie to dať do poriadku, lebo pri tom SIBE my vieme, že ten syndrom bakteriálneho prerastania si vyžaduje antibiotickú liečbu, tam si nevieme pomôcť bez nej. A nie je to ani na také tie prírodné rôzne, ako sa niekde používajú protokoly. Viem, že sú v Anglicku vo veľkom propagované a strašne s nimi všetci otravujú na kongresoch, keď sme, ale ako oni sú fajn, ale ako doplnkové. Hej, tam skutočne sa ukazuje v tých štúdiách, že proste nepomôžeme si bez antibiotík. Takže
Hej, píšete, že Sibo, mala som 3 tablety každých 6 a 8 hodín. No, tak to už je akože masakrálna liečba, to už je taká silná. Určite by som vám doporučila konzultáciu, aby som sa, ak chcete reálne odpoveď, aby som videla celú tú anamnézu, aby som videla všetky tie výsledky, ktoré vlastne k tomu patria k vašim ťažkostiam a možno by sme skúsili nejaké úpravy, alebo možno tá liečba. Niekedy komunikujem s niektorými gastroenterológmi. Nie každý sa chce so mnou rozprávať, ale niekedy vieme keď s tými mladšími sa mi veľmi dobre komunikuje, keď sa im ozve mailom, tak vieme sa dohodnúť, že treba upravíme to, nastavím ja niečo, nastaví lekár niečo a urobíme to takou ako keby multiodborovou spoluprácu. Ale nefunguje to nejak extrémne, musím byť úprimná, tak 20% lekárov je ochotných so mnou komunikovať. Mm. Mám diagnostikované SIBO, sú vhodné domáce kváskové chlebiky alebo pečivo? Áno, kváskové áno. Kváskové totižto ten kvások a tá fermentácia, ktorá prebieha počas kváskovania, vlastne vás zbaví fruktánov. Nie lepku, hej? A vašim problémom nie je lepok ako taký, ale všetky lepkové obilniny obsahujú fruktány. Fruktány sú fermentovateľné typy sacharidov, čiže patria do skupiny FODMAPs. A napríklad dneska som robila krupoto, možno to poznáte, to je vlastne principiálne risotto, akurát, že sú použité jačmené krupy. A fruktány, respektíve gro FODMAPsov, má takú tú špecifickú vlastnosť, že sa uvoľňujú do vody. To poznáte z galaktooligosacharidov, hej, že všetky strukoviny sa treba namočiť. Toto isté napríklad som urobila ja, že vlastne som večer namočila jačmené krúpy, niekoľkokrát som ich premila, čiže tie fruktány sa vám uvoľnili do vody a vy ste ich popremývala, teda ja som ich popremývala a potom som vlastne uvarila krupoto, urobila som krupoto, ktoré aj výrazne rýchlejšie sa uducilo, lebo tie krupy sa strašne dlho varia, aby boli mäkké, ale tým, keď ich vlastne takto ako keby napučníte za tú noc a to dopoludne, tak vlastne aj rýchlejšie uvaríte, sú o mnoho efektívnejšie pre telo, čo sa týka získania rôznych vitamínov, minerálov a zbavíte ich fruktánov. A veľmi podobný princíp funguje pri pečive, ale respektíve pri obilninách, že vy vlastne tou fermentáciou, ktorá prebieha počas toho kváskového procesu, sa zbavíte tých fruktánov, pretože tie baktérie, ktoré vytvárajú tam to nafúknutie, hej, oni vlastne papajú tie baktérie niečo, oni papajú tie fruktány a potom vyprdia tie plyny a vďaka tým plynom vám to pečivo, vlastne treba to cesto na ten chlebík vám nafúkne. Čiže áno, určite áno. Dobre. Dobrý deň, mám diagnostikované HIT, mliečnú bielkovinu a súčasne mám aj príznaky IBS, ale nediagnostikované. Dá sa prispôsobiť strava tejto kombinácii? Jasné, akékoľvek kombinácii. Diagnostika HIT, to by sme sa na to pozreli, trošku by sme si o tom podebatovali. Čo je diagnostika mliečnej bielkoviny? Máte alergiu alebo intoleranciu? To sú dva veľké rozdielne problémy. Pretože ak máme alergiu na bielkovinu krávskeho mlieka, to nám vie diagnostikovať iba alergológ. Pozor, ja viem, že gastroenterológovia vám povedia, že máte alergiu. Nemáte. Gastroenterológ nemá povolenie alebo teda nemôže diagnostikovať alergiu. Gastroenterológ sa venuje gastrointestinálnemu traktu. Alergiu má oprávnenie a môže poslať krv na vyšetrenie alergie. Iba alergológ môže do laboratória poslať. Čiže alergológ je ten, ktorý vám povie reálne, či máte alergiu na bielkovinu krávskeho mlieka. Lebo ak máte alergiu, tak to je život ohrozujúci stav. To je ochorenie, vážne ochorenie, ktoré musí sa 100% rešpektovať. Kdežto ak máte intoleranciu, tam stále máme otvorené dvere. Tam sa vieme rozpapať a vieme sa dostať do pozície, že vám to nič nebude robiť. Hej, úplne reálne pri tých intoleranciách. Preto sa to volá intolerancia, lebo je to čiastočná tolerancia. A je dokázané, že ak dobre nastavíte ten jedálniček a fungujete v upravenom životnom štýle a to telo dáte do poriadku, samozrejme aj s mysľou, aj s hlavou, so všetkým, tak veľmi často, a zase mám tu niektorých klientov medzi vami, a možno sa už ešte tu sú, ktorí sa skutočne dostali z ťažkej intolerancie na formu postupnými krokmi, na formu nejakej akceptácie. Hej, že fakt sú schopní zrešpektovať a stolerovať väčšie množstva. Čiže určite, je to niečo, čo je úplne, že OK. Hej, výrazne horšie stavy riešim. Úplne výrazne horšie. Dobre.
Ako si dať do poriadku ten náš nervový systém? No, tak to je otázka. Podľa toho, toto je veľmi, veľmi individuálna vec. Toto určite nie je na takéto univerzum. A je veľa možností, sú rôzne princípy, s ktorými sa pracuje. Ja, keď vidím klientov, ktorí majú ťažkosti a vidím, že skutočne ich IBS-ko je podmienené primárne stresom, vždy pracujeme na pohybe. Vždy musí tam byť pohybová aktivita úplne striktne každý deň. Začíname prechádzkami, začíname úplne jednoduchými, nenáročnými pohybovými aktivitami a vo finále sa snažíme dostať až k pravidelnému cvičeniu. To znamená niečomu, kde sa zapájajú svaly. Teraz napríklad najnovšie štúdie, veľmi dlho sa nedoporučoval silový tréning pri IBS. Veľmi dlho, roky, v podstate od začiatku. A minulý rok vyšiel súbor štúdií, kde vlastne sledovali vytrvalostných bežcov, ktorí mali príznaky syndromu dráždivého čreva a sledovali sa ľudia, ktorí zakomponovali do svojho režimu IBS-kového manažmentu, zakomponovali silový tréning, to znamená proste dvíhanie činiek, hej, tí, ktorí cvičíte, alebo tak máte mnohí predstavu, že čo je silový tréning. A strašne dlho sa neodporúčali silový tréning. Zistilo sa, že práve ľudia, ktorí robili vytrvalostný šport, tak sa im zhoršoval ten stav. To znamená, že ak ste tu niektorí, ktorí robíte maratóny alebo beháte alebo niečo a máte syndrom dráždivého čreva, ukazuje sa, že toto nie je úplne cesta, ale paradoxne, v podstate gro klientov, ktorí postupne sa, a ja to teda robím, ja tiež som sa preorientovala na silový tréning a robí mi to extrémne dobre, vždy tam zakomponujem nejakú formu aj takého akoby vytrvalostného, ale primárne sa sústredím na tie činky v úvodzovkách, tak skutočne tam tie efekty sú krásne a fajn a dlhodobé vyzerá, že ten nervový systém veľmi pozitívne reaguje práve na to spevnenie toho svalovo-kostrového systému. Takže je tam toho veľa, je tam meditácia, je tam relaxácia, je tam pohyb, je tam rutina denná, hej, či už denná rutina ako takého životného štýlu, alebo stravovacia rutina, hej, že si nastavíme jedálniček, ktorý dodržiavame aj časovo. Je tam spánková hygiena, musíme spať veľa. Čiže tých možností je veľa, avšak každý by si to mal uspôsobiť podľa svojho životného štýlu. Čiže nervový systém je zatiaľ zase niečo, čo úplne nevieme, ako tomu pomôcť, ale snažíme sa hľadať rôzne cesty a vždy sa to uspôsobuje na toho daného človeka. Dobrý večer. Doktor Bukovský vo svojej knihe odporúča pri SIBO aj prírodné antibiotika ako oreganový olej, čierne uhlie, má tam aj postup. Ja asi sa nebudem úplne vyjadrovať pánovi doktorovi Bukovskému, ale nie je to bežný postup. Áno, oreganový olej sa používa, zase je to niečo, čo prichádza z rôznych takých tých naturálnych medicínskych odborov a nie sú na to absolútne žiadne dáta, vôbec žiadne. Čiže to je len také, je to skôr ako keby taká, že niekomu to fungovalo, ale keď sa aj skúšali na to robiť nejaké štúdie, tak v podstate k ničomu nedospeli, alebo nedospeli k takým nejakým špecifickým výsledkom, ktoré by nás posúvali v tom. Čiže ja by som, ak niekto chce napríklad oreganový olej, tak OK, fajn, sú na to nejaké možnosti a princípy, ale je to niečo, čo je veľmi silné a môže vo finále tomu tráviacimu traktu uškodiť, čiže treba s tým veľmi opatrne. A čierne uhlie vieme, proste to sa učí v prvom ročníku na lekárskej fakulte, je absorbent, čiže vlastne ním nič nevyriešite. Hej, len si vy vyťahnete z čreva tie dobré veci, ktoré tam aj potrebujete, aj nejaké zlé určite, ale aj tie dobré čierne uhlie úplne nie je principiálne tým liečivom. Aj keď ako niekomu môže zabrať, hej, to je veľmi individuálne, ale nepoužíva sa, nie je to odporúčané, nie je to žiadny špecifický protokol, ktorý by bol vyskúšaný, overený vedecky a mohla by som vám ho doporučiť, takže nie. Dobrý večer. Viete pomôcť nastavením jedálnička aj pri ulceróznej kolitíde? Jasné. Toto už je úplne niečo iné. Tam sa už bavíme úplne v iných číslach a v iných veciach, ale pri IBD ochoreniach je strava a zvlášť pri ulceróznej kolitíde je strava jedným z veľkých pomocníkov. Keď sa naučíte rešpektovať svoje telo a naučíte sa ako pracovať s jednotlivými surovinami, potravinami v období, kedy máte flare-up, kedy máte, lebo
Jasné, pravdepodobne ste v remisii, alebo dúfam teda, že ste v remisii, možno ste na nejakej liečbe, ale pri tej ulceróznej kolitide dochádza k takým tzv. Flare-upom, to vy viete. A veľmi často je tam popísané v literatúre viac ako 60% pacientov s IBD ochoreniami na liečbe, pri fyziologickej vlastne remisii. To znamená, že vy sa máte dobre kvázi podľa výsledkov, ale necítite sa dobre, tak práve to necítim sa dobre znamená, že s veľkou pravdepodobnosťou sa u vás rozvinul syndrom dráždivého čreva. Takže to bola jedna z mojich takých srdcových tém. Je toto kombinácia IBS a IBD a tomu sa chcem venovať aj v rámci Slovenskej zdravotníckej univerzity pravdepodobne pri obhajovaní štátnice. A mala som to pri štúdiu na Monash University, som si to vytiahla, práve kombináciu IBD a IBS, takže celkom taká príjemná téma, ktorá ma baví veľmi často a mám veľa, veľa pacientov z IBD plus IBS. Čiže ak reálne chcete, nájdete si termín na konzultáciu u mňa na webe, mám tam také okienko, že termín, tam si nájdete termín na konzultáciu a môžeme to prebrať. Ale určite vám strava vie veľa, veľa pomôcť. Určite. A personalizované probiotika pri SIBO? Nie. Oni sú super. Personalizované probiotika sú perfektné, ale nie pri SIBO. Pretože pri SIBO máte syndrom bakteriálneho prerastania. To znamená, že baktérie z vášho hrubého čreva sa dostali z nejakého dôvodu. Zatiaľ veda úplne nevie prečo. Sú tam nejaké teórie, ale nevieme úplne prečo sa to udeje. A dostali sa do tenkého čreva. Tam nemajú čo robiť. To znamená, že máte prebytok baktérií. A keď si dáte probiotika, dobre, mohlo by to teoreticky zabrať, ale úplne by som do tejto terapie nešla. A zase sa vraciame úplne asi na tretí slajd, ktorý sa tomu venoval. Hľadáte skratku. Nebude to fungovať. Skrátka nefunguje. Personalizované probiotika sú fantastické, keď sa dáte do poriadku. Najprv urobíte liečebné zásahy, dieta, liečba antibiotikami, dajte sa do poriadku a potom, keď prídu probiotika, akékoľvek, ktoré sú určené na citlivé trávenie, či máte 1000 na personalizované, to je super, lebo sa ušijú presne na vašu mieru, ale my vlastne nevieme, čo sa tam deje. My nevieme, prečo sa to deje. To znamená, že vy potrebujete najprv tú liečbu, nejaký čas to bude trvať, nastaviť jedálniček, nastaviť životný štýl a urobiť všetko to, čo som hovorila. A potom tam majú priestor tie probiotika tak, aby ste si dala mikrobiom alebo dal, neviem, či ste žena alebo muž, prepačte, do poriadku, tak, aby ste vlastne sa cítili už potom dobre a udržali ten dobrý stav, to funkčné telo dlhodobo, v podstate na furt. Ale to je skratka. Nebude vám to fungovať samé o sebe. A akékoľvek probiotika, to je to, čo sa vraciam na začiatok, akýkoľvek výživový doplnok, ktorý by ste si chcela nastaviť, alebo chceli nastaviť, tak on môže fungovať. Ale bude fungovať za určitých podmienok. A ak máte úplne rozbité trávenie a vašim primárnym problémom je, že neustále konzumujete fermentovateľné sacharidy a neustále ste v strese a neustále sa nehybete, tak môžete si kúpiť aj 2000 eurové doplnky a nebudú fungovať. Ja keď pracujem s klientami, tak veľmi často im nastavujem aj suplementačný plán. To znamená, že im nastavujem určité výživové doplnky tak, aby mi to dávalo zmysel pri ich diagnóze a pri tom, čo riešime reálne. A nie vždy sa tam objavia probiotika, aj keď ja som obrovský milovník probiotik. Prebiotik, postbiotik, symbiotik. Ja ich milujem, to je moja srdcová téma, srdcová záležitosť. Ja ich fakt skutočne veľmi mám rada a viem, že veľmi vedia pomôcť a dokážete pri niektorých diagnózach si s nimi veľmi pomôcť, ale má to svoje ale. Takže ak chcete personalizované probiotika, super, ale nepomôžu vám na SIBO, že mám SIBO, dám si pre probiotika a už nebude mať SIBO. Nebude to fungovať. Vyhodíte peňažky, budete nahnevaní a vo finále tie probiotika to vlastne nespôsobili vám to zlo. Oni vám chceli pomôcť, ale nepomôžu vám na túto diagnózu same. Potrebujú tam predtým mať určitý proces, ktorý vlastne zabezpečí, že to črevo pripravíte a potom oni vás dajú do poriadku. Uh, no, Michaela, hej, píšete tu IgA sekretóry. To znamená, že to máte nejaký zápal. Bude to pravdepodobne zase niečo, čo bude spôsobené funkčnou poruchou traviaceho traktu, pretože ak je kalprotektín v poriadku a ak sa robila kolonoskopia, vyšetrilo sa črevo a vidíme je tam možno popísaný zápal sliznice, ale nie je idiopatického charakteru, tak to znamená, že tam máte zápal, ktorý vlastne nie je dobrý.
a neustále sa ako keby len podporujete ho tým zlým životným štýlom. Hej, niečo sa tam deje, čiže treba to dať do poriadku. Bude to cesta na dlhšie, ale bolo by dobre, aby ste sa dala do poriadku, aby ste to začala riešiť. Čiže nie je to dobre, znamená to zápal. Veľmi to zjednodušujem, ale v podstate znamená to nejaký zápalový proces v čreve. A dnes mi diagnostikovali SIBO už k alergii na bielkovinu krávskeho mlieka a intolerancia laktózy. Som dúfala, už nemôžem nič jesť. Môžete, jasné, že môžete. Áno. A zase vysvetľujem. Alergia na bielkovinu krávskeho mlieka musí byť potvrdená alergológom a ideálnom stave a ten alergológ s vami pracuje, pretože v dospelom veku alergia na bielkovinu krávskeho mlieka môže byť veľmi, veľmi prúser. Hej, oni sú také, že detské a sú, že dospelácké. A v dospeláckom veku je to veľký prúser. Čiže ak máte dobrého alergológa, tak vám vysvetlil k tomu, že teda tá alergia na bielkovinu krávskeho mlieka, čo to znamená. A to, že máte intoleranciu laktózy, ak máte bielkovinu, ak máte ABKM, tak v podstate už laktózu ani neriešite, lebo asi pravdepodobne mliečne produkty moc nejete. A je tam taký senzibilizačný protokol, ktorý sa vlastne doporučuje pri alergii na bielkovinu krávskeho mlieka, kde sa vlastne vytestuje množstvo, ktoré ste schopná tolerovať a väčšinou to množstvo býva sa používa len ako taký prediktor toho, že ak niekde je zakomponovaná nejaká mliečna zložka v nejakej potravine, tak na to neumriete. Hej, že úplne reálne. Čiže zase je to niečo, čo by sme sa potrebovali hlbšie na to pozrieť, na tie výsledky, na tú anamnézu a nejak vám to vysvetliť. To, že máte SIBO, je pravdepodobne spôsobené, ak vám povedali, že máte alergiu na bielkovinu, tak by ste prestala jesť. Myslím si, možno, že to nie je úplne pravda, ale obmedzila ste pravdepodobne nejakú veľkú skupinu potravín, pretože najnovšie, čo sa ukazuje pri tom SIBE, ukazuje sa, že veľmi často to SIBO sa udialo po nejakej kvázi hladovke alebo po nejakom veľmi striktnom obmedzení jedálnička, možno nejakej skupiny. Zatiaľ úplne presne ten mechanizmus nepoznáme, ale vyzerá to, že ako keby, zatiaľ sa pracuje s teóriou, že sme vyhľadovali tie baktérie v tom hrubom čreve a oni proste hľadali potravu a hľadali zdroj a dostali sa až do tenkého čreva. Hej, nešli smerom dole, ale išli smerom naspäť, vrátili sa do tenkého čreva. Čiže je možné, že nemala ste od začiatku dobre odkomunikované svoje ťažkosti, možno úplne reálne tam nebola alergia, ale len v odzvukách intolerancia na bielkovinu a mám veľa takých klientov, ktorí mi prídu a roky nejedia mliečne produkty, hlavne pri ženách. Je to obrovský prúser, pretože my nevieme adekvátne z iných zdrojov prijať dostatok vápnika. Musíme ho suplementovať. To je veľmi málo kedy vysvetlené pacientom. Ja som sa zatiaľ nestretla s nikým, kto by za mnou prišiel, že by mu povedali, že musí suplementovať vápnik. Asi jednu pani som mala, ktorá bola v menopauzálnom veku a mala menopauzu už rozbehnutú a tam vlastne je to, ale riešil s ňou gynekolog, vôbec nie gastroenterológ. Ale 20 rokov nejedla nič mliečne, lebo jej tiež nejaký gastroenterológ povedal, že asi má problém s mliečnou bielkovinou. No a to je strašne zle. Takže zase trebalo by to pozrieť, trebalo by som na to pozrieť tak viacej. Veľmi doporučujem nejakú možno konzultáciu, aby som to videla a vedela reálne vám povedať, že čo. Lebo takto vám len tak ako keby, viete, hovorím, že čo si myslím, ale v skutočnosti by som potrebovala vidieť výsledky lekárske, porozprávať sa s vami, celú tú anamnézu si dať dokopy a dať vyplúvnuť vám nejakú cestu, ktorá by bola pre vás vhodná. Áno, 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 probiotika sa neberú. Hej, kombinácia Normix s probiotikami nie. Určite nie, to nemá zmysel. A vôbec sa to nedoporučuje, absolútne. Ono dokonca, možno ste zachytili takú informáciu, teraz veľmi veľa vedeckých top ľudí na svete sa venuje práve otázke antibiotika plus probiotika, lebo však hej, to je také, že dajú vám antibiotika a rovno vám šupnú do ruky probiotika a ukazuje sa to ako absolútne zlá voľba. A samozrejme, je to veda, je to niečo, čo sme pred 5 rokmi vedeli, že je dobré a teraz už vieme, že to nie je dobré. Čiže so žiadnymi antibiotikami probiotika by sa nemali brať, probiotika až po skončení antibiotickej liečby akejkoľvek. To nie je len Normix, keď sa teraz bavíme o gastrointestinálnom trakte, ale to je akákoľvek liečba antibiotikami až po skončení probiotika. Pretože sa ukazuje že v tých výskumoch, že niektoré baktérie, hoci sa v hostiteľskom, čiže v mojom tele, sú tie baktérie, že dobre. Hej? Že oni sa tam žijú, pracujú v môj prospech, prídu antibiotika a tie baktérie zrazu vlastne zmenia svoj efekt na moje telo. A predstavte si, že ja začnem užívať probiotika, hej, nejaké, a teraz tie antibiotika príde tam tá baktéria, to probiotikum do môjho čreva a teraz
to probiotikum zistí, že no ale tuto mám antibiotikum, ktoré ma chce zabiť, ale ja sa nedám. Tak dokážu niektoré tie baktérie, to sú teraz úplne najčerstvejšie výsledky, dokážu tie baktérie ako keby sa zmeniť na úplne iný typ baktérie a začnú bojovať proti vášmu telu. Čiže určite nie. Pri akýkoľvek antibiotickej liečbe, prosím, nejedzte vôbec žiadne probiotika. A keď vám to všeobecný lekár povie, že chodte si kúpiť probiotika, tak mu len tak odkývkajte, jasné, jasné, a urobte si podľa seba, dobre? A po skončení liečby určite áno. Veľmi, veľmi fajn. Ukazuje sa, že nevieme ani po 6 mesiacoch adekvátnej, dobrej, kvalitnej stravy, po silnej antibiotickej liečbe nevieme dať ten mikrobióm do poriadku. Hej, že aj keby sme pri citlivých ľuďoch o to horšie, o to dlhšie to trvá. Čiže ja veľmi rada pracujem s probiotikami a veľmi rada ich doporučujem klientom, ale až po antibiotickej liečbe. Mne sa SIBO spustilo po covide aj mojim známym. COVID je úplne že samostatná téma, na to pripravujem článok. Tých dát ešte nie je veľa, ale vieme, že COVID extrémne zasahoval do mikrobiomu. Extrémne, veľmi, veľmi. Dokonca sa robili veľa štúdií. V Čechách bola veľmi pekná taká experimentálna štúdia, ktorá vyšla a bola super fantastická. Robili sa fekálne transplantácie pri veľmi ťažkých priebehoch covidu a boli veľmi efektívne. Takže áno, áno, COVID bohužiaľ zasahuje veľmi silne do mikrobiomu, čiže veľmi vám doporučujem dať si do poriadku mikrobióm a zaabsolvovať si kvalitnú liečbu alebo dobre nastavenú liečbu na SIBO a dať sa do poriadku. Ale tam si budete musieť dlhodobo udržiavať ten mikrobióm funkčný. Laktózový dýchací test na intoleranciu mlieka neznamená, že človek má alergiu. Nie, určite nie. Laktózový je úplne niečo iné. Laktóza je cukor. Bielkovina je bielkovina krávskeho mlieka. Hej, to máme úplne dve základné, úplne odlišné makroživiny. To je ako keby som bola ja a vedľa mňa bol niekto iný, nejaký iný človek. Bavíme sa o úplne, úplne rozdielnych dvoch veciach. Laktóza je problém fermentácie, laktóza patrí medzi FODMAPs, medzi tie fermentovateľné typy sacharidov a ona fermentuje v čreve. Kdežto bielkovina pôsobí na imunitný systém a môže vyprovokovať neadekvátnu, čiže alergickú imunitnú reakciu, na ktorú môžete zomrieť. Ak máte problém s laktózou, máte len super problém, pretože len si v obchode začnete kupovať bezlaktózové mliečne produkty a vrátite sa naspäť k mliečným produktom, len v bezlaktózovej forme, 100%. A vtedy vám bude fajn. Dýchový test iba je na laktózovú intoleranciu, na nič iné. Aj keď nie je to úplne ideálna verzia testu, ale OK, dobre, aj to je lepšie ako nič. A alergia na bielkovinu krávskeho mlieka sa vyšetruje z krvi u alergológa, u nikoho iného. Dobre? Aj keď vám bude hocikto tvrdí hocičo iné. Čiže ak máte reálne len laktózovú intoleranciu, prosím, vráťte sa naspäť k mliečnym produktom, pretože sú veľmi dôležité v našom živote a nevieme ich ničím nahradiť. Nevieme ich rastlinnými produktami nahradiť, čo sa týka všetkých tých zložiek. Už vás nebudem tým nutrične zaťažovať, ale je tam toho strašne veľa, čo si odopierate. A ak ste žena, to ste Michaela, vy, sme dve Michaely, tak určite sa prosím vráte k mliečnym produktom v bezlaktózovej forme. Kúpite ich všade. Ja chodím vám do Kauflandu, tam majú úplne fantastický výber aj dobre ceny. Takže určite veľmi doporučujem. Follownite si ma na sieťach, na Instagrame a začnite ma trošku sledovať kľudne. Nemusíte úplne každý deň, ale ja sa tak snažím byť veľmi aktívna a fakt o týchto veciach dávam veľa vedieť. Takže, dobre. Čo to máme ešte? Čo ešte? Vy ste úžasná. Ste zlatá. Ďakujem veľmi pekne. To keby ste vedeli, čo ešte všetko ja viem. Ja toho viem viacej, ale to vás nemôžem s tým zaťažovať. Dobre, prešvihli sme to chvíľku, tak ja pevne verím, že ešte niekto tu s nami ste. Každopádne vám všetkým veľmi, veľmi pekne ďakujem. Nájdete si ma na sieťach Instagram Michaela Birkusová, Facebook Michaela Birkusová plus skupinka IBS syndrom draždivého čreva. Kliknite si pridať sa, tam takisto uverejňujem, môžete si tam napísať, ja tam často odpovedám, mám kočku, ktorá so mnou konzultuje tie odpovede, čiže stále vám odpovedám ja, aj keď Kristinka vám odpovie, už som to nestihala ja fyzicky, ale mám úžasnú virtuálnu asistentku Kristinku, ktorá je veľmi šikovná, možno je aj tu medzi nami, ak tu je, tak jej mávam, je šikovná, so mnou konzultuje tie odpovede, čiže snažím sa vás tam usmerňovať, dávam tam všelijaké informácie, vždy, keď mám nejaký nový článok, vždy, keď mám nejaké nové video, všetko tam dávam. Takže kľudne sledujte ma, aby ste prišli do tej témy, aby ste si pomohli. Ak chcete, mám termíny vyhodené vonku do konca roka,
na konzultácie. Nie je ich veľa, ja sa ospravedlňujem, ale nie je to úplne, neviem to už časovo dať, ale každopádne určite si tam viete nájsť nejaký termín na konzultáciu, vieme sa dohodnúť možno aj na dlhodobú spoluprácu a prípadne poďte na môj zážitkový workshop na varenie v mojej kuchyni, na čo sa strašne teším. Ja pevne verím, že mnohým z vás to bude veľmi príjemným darčekom pre niekoho. A ak máte akékoľvek otázky, som tu www.michaelabirkusova.sk plus siete. Nájdete ma všade pod môjim menom. Takže vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. A tento záznam bude uverejnený na YouTube aj s vašimi otázkami. A opatrujte sa, dajte sa, buďte zdraví, buďte šťastní, majte krásne Vianoce, ak sa už neuvidíme, a úspešný štart do nového roka. A každopádne majte dobré a fungujúce trávenie. Majte sa krásne, pekný večer vám ešte prajem.